Dobrý deň. Predtým, než tu bol náš vesmír, tu nebolo vôbec nič. Bol tu len Boh. Boh je, Boh bol a Boh bude. Boh vie budúcnosť a predtým, než stvoril tento vesmír, už vedel, ako a čo všetko sa tu udeje a ako celý vesmír skončí. Pre porovnanie, náš vesmír s Božím trónom je asi tak proporciálne veľký, ako predstavte si, že toto je náš vesmír ako prsteň a nad ním je stolička, na ktorej sedí Boh. Veľký je Boh. Boh je len jeden, ale v ňom nie sú tri osoby, ako sa mnoho ľudí nazdáva, pretože kde bol Ježiš predtým, než tu bol len Boh a nebolo tu vôbec nič. Boh je večný, Boh je živý, nepadá na ňo driemota a ani nikdy nespí. Boh o všetkom vie a ani lístok na strome sa bez neho nepohne. To znamená, že bez Božieho povolenia sa nič neudeje. Boh všetko počuje a Boh všetko vidí. Predstavte si, v čiernej noci na čiernom kameni je čierny mravec a ten čierny mravec bude mať špičku hlavičky červenej, tak Boh to vidí. Ľudia dali Bohu rôzne mená v rôznych jazykoch, ale Boh dal sám sebe meno Allah. Toto sú len niektoré z Allahových vlastností, ktoré som vymenoval. A preto sa chcem spýtať, prečo v Čechách a na Slovensku je Allah v médiách prezentovaný ako Boh, ktorý je obmedzený a slabý. Napríklad často som počul, keď je tma, Allah ťa nevidí. Schovaj sa pod stôl, Allah ťa tam nevidí. Ak chcete vedieť viac a pravdu o svojom stvoriteľovi a živiteľovi, prečítajte si akúkoľvek literatúru alebo choďte na web stránku moslimskú a prečítajte si naozaj o svojom stvoriteľovi a živiteľovi.